Miri, poď sa pozrieť. Mirko, poď rýchle. Som ešte dal toto variable center diferenciál ešte nižšie a teraz pôjde 1350 išlo dajak. Uvidíš, čo bude. A prvé miesto? Hej. Tu vidíš, tu som dal, že aj tu je rýchlosť. A ešte aj jak sa volá. Jak? sq.py A tu som musel lepšie ísť do zakruty. Tu už pôjde dajak 1200. Ale to sa teraz nakrúca, ne? Hej, teraz. Tu už sa dvíha. Kolesa vo vzduchu. Poď sa na tú rýchlosť. Pozerám sa. 1000... A jak išlo? A teraz... drift. Nie, ešte nie. Teraz urobím 2, o 5 2, a o 7 2. A teraz zavide do vzduchu. Tu urobím najlepší čas. Nie čas. Rýchlosť. Dobre. Vidíš, ak ja toto tu môžem urobiť, celé kolečko urobím za 20 sekúnd. No nie, 25. Pozri. Ďakujeme vám za to, že ste si pozreli toto krásne videjko z Trebišova.